Vítajte na spravodajskom kanáli. Náš hlavný príbeh dnes večer. Slovensko zasiahlo vzácne a ničivé tornádo, ktorému zanechalo v ceste skazu. Za mnou vidno z výšky niekoľkých domov, ktoré roztrhali silné vetry. Obyvatelia opisujú desivých pár minút, keď sa tornádo prehnalo oblasťou. Bolo to ako nič, čo som kedy videl. V 1 minútu pršalo a v druhej všetko začalo lietať. Reportér pokračuje. Pohotovostné služby celý deň neúnavne pracovali na záchrane uväznených obyvateľov a odpratávaní trosiek. Našťastie zatiaľ nie sú hlásené žiadne obete, no niekoľko ľudí utrpelo zranenia a previezli ich do miestnych nemocníc. Úrady tiež varovali obyvateľov, aby sa zdržiavali vo vnútri, pretože v neskoršej noci môže dôjsť k ďalšej búrkovej aktivite. Reportér na záver. Miestne úrady vyhlásili stav núdze a pre tých, ktorých domy boli zničené, boli zriadené prístrežky. Obyvateľov vyzývame, aby dodržiavali bezpečnostné pokyny, keďže meteorológovia situáciu naďalej pozorne sledujú. Späť k vám, Anchor Name. To je zatiaľ všetko. Na budúce budeme mať najnovšie medzinárodné správy a informácie o tom, ako sa počasie v Európe stáva nepredvídateľnejším. Zostaňte naladení.